Kapitán FC Nitra Erik Jendrišek pri mikrofóne. Tak Erik, nakoniec ste to nezvládli, dneska odchádzate s nulou. Asi to bol pre vás veľmi dôležitý zápas, tak aké sú emócie po ňom? Ťažko sa to hodnotí, lebo myslím si, že celých 90 minút sme boli lepším ústvom. Myslím si, že za dnešný výkon sa určite nemusíme hanbiť. Určite chýbali tam tie góly, využitie tých situácií, dohranie lepšej finálnej fázy a tak ďalej, ale kruto sme boli potrestaní, dá sa povedať, z jednej šance sme dostali gól a je to ťažké, no ale to je realita. Vedeli sme o tom, že toto je zlomový zápas, dá sa povedať, kde ide o všetko a o toto mrzí viacej. Škoda tých príležitostí, najmä v prvom polčase, tam ste ich mali, myslím, že aj vy na kopačke niekoľko? Mal som tam nejaké strely, všetko to bolo zblokované, ten prvý polčas to tam bolo s tým slnkom, dá sa povedať, 30 metrov od brány, už z bránu ani nebolo vidno, iba sme pozerali do slnka, ale to je jedno, každopádne sme tam boli, mali sme aspoň jeden gol streliť. Sereď bola raz na našej polovici a potrestala nás, takže to je no, v našej situácii, no, tak proste všetko na nás padá a dneska sa to úplne potvrdilo. Tá situácia je náročná, ste na spodku, ale nie ešte úplne nezvrátiteľná, čiže čo do tých posledných dvoch zápasov pokúsiť sa o zázrak? Budeme bojovať, ako sme bojovali dneska. Myslím si, že fakt nemôžno uprieť tú snahu. Boli sme lepší na ihrisku, bojovali sme. Fakt to trocha to, také šťastíčko nám chýba, ale v týchto situáciách, ako vravím, kde sa my nachádzame, tak je to asi normálne, že chýba ten rozhodujúci kľud, alebo proste tá posledná prihrávka, preto sme to prehrali. Ďakujem, Erik, za rozhovor. Ďakujem pekne.